Blížia sa Vianoce. Aký vianočný darček by ste si pod vianočným stromčekom ale určite nechceli nájsť? Ach, nechcela nájsť. No ja neviem, tak ja som taký človek, strašne dobrý, milostivý, že práve že ja pre dceru chcem všetko. A čo by som si nechcela nájsť? Dobrý deň, ja neviem. No fakt, ja akože netuším. Takže keby bolo čokoľvek pod stromčekom, tak by vás to potešilo? No jasné, že áno. Blížia sa Vianoce. Aký vianočný darček by ste ale určite nechceli pod vianočným stromčekom nájsť? Fúha, tak neviem, žiadny. Takže aj ponožky, pyžamo sú v pohode? Kľudne. A ty čo, aký darček by si si nechcel nájsť pod stromčekom? Čerta. Alebo šupky zo zemiakov z cibule? To mám rád. No super, tak vy ste zlaté deti, dobre. Blížia sa Vianoce, najkrajšie sviatky v roku. Aký vianočný darček by vás potešil na Vianoce? Hlavne zdravie, lebo mám problémy s očima, s ušima, mám šedý zákal, zelený zákal, nepočujem dobre. Čo chcete, zuby mi nepasujú. A to tam nedávajte. No a tak neviem, kde budem, či u dcery, alebo u syna, ale sama doma nebudem. Toto mi robí radosť a spoločnosť. No. Blížia sa Vianoce, najkrajšie sviatky v roku. Aký darček by ťa potešil pod stromčekom? No to ešte sa veľmi dobre neviem, ale uvidíme do čoho, ako sa posnaží, tak budem veľmi rád, ak bude niečo pod stromčekom. A máš aj nejaké tajné prianie, čo by si si tam prial pod tým stromčekom? Ja tak ako každý iný človek, všeobecná vec toho života, hlavne to zdravie, aby bolo. Takže nie je nič, čo by ťa nepotešilo, čo by si nechcel dostať na Vianoce? Tak, potešilo by ma niečo, ale to je také, že to sa nedá ani tak spraviť, že... No. Nedá sa to slovami ako vypovedá, no. Takže nie sú to materiálne veci, skôr sú to také ako zdravie a šťastie? Áno. Blížia sa Vianoce, najkrajšie dni v roku. A čo by ste nechceli ale dostať pod vianočným stromčekom? To neviem, čo by som nechcel. Takých vecí je určite dosť, ale... Tak niečo napríklad, čo by vás teda ozaj nepotešilo pod tým stromčekom? Neviem, no. Všetko by vás potešilo, ponožky? No aj ponožky potešia, no. Keď sú úprimne dané, s láskou, tak potešia aj ponožky. No tak nič ma tak, motorová píla, tá mi není treba. Tak to tá by vás nepotešila teda, že a na čo? No, potešila by mi aj tá, ale nepotrebujem to. Blížia sa Vianoce, ako ich budete tráviť? Budem mať narodení 24.12. 58 rokov a meniny v júni 27. to býva raz do roka. A ako sa chystáte prežiť tie Vianoce? Už sú tu predsa za chvíľočku? Áno, budú, viem, v sobotu. A čo budete robiť na Vianoce? Budem jesť. A oslavovať narodeniny? Áno. Tak už predstihu všetko najlepšie k narodeninám prajeme? Áno, to je aj ženské meno, Vladislava. Aj pánske meno. To je dobre, výborne všetko. Viem pracovať. Bol som aj v Zenici, jedna pani, čo má psov, 10. Mala byť dneska pre mňa, to je pod pozrančom. No, čo by som si nechcela pod stromčekom nájsť? No, chorobu. To nie. Vôbec. Blížia sa Vianoce, najkrajšie sviatky v roku. Čo by ste ale pod vianočný stromček dostať určite nechceli? Neviem. Niečo nečakané, nejaký hrniec možno. Tak to by vás nepotešilo? Nie. Čo by vás naopak potešilo pod tým stromčekom? No, keďže pod stromčekom sa to nedá nájsť, čo by ma potešilo, je hlavne zdravie. Ale tak mňa poteší všetko. Všetko, čo sa dá použiť vlastne. Tak. Čo by ste si pod vianočným stromčekom nechceli nájsť, čo by vás teda ozaj nepotešilo? No. To neviem.
Je niečo, čo by vám teda neurobilo radosť, že toto som ja nechcela, to prečo ste mi to kúpili? No, dajaké tabletky, lebo tabletky neznášam. A čo by vás naopak teda potešilo? Čo by bolo pre vás príjemným prekvapením na Vianoce? No, zdravie predovšetkým a že by sme boli spolu všetko, celá rodinka. No, to najviac. Takže budete prežívať Vianoce v takom rodinnom kruhu? V rodinnom kruhu, áno. Čo by som nechcel nájsť? Neviem vám povedať. Momentálne neviem. Nie je nič, čo by vás nepotešilo, že a prečo ste mi to kúpili? Toto ja naozaj nepotrebujem. Také auto nové. To by vás nepotešilo? Nie, mám svoje. Takže vy ste skromní. A čo by vás teda potešilo na tie Vianoce? Zdravíčko. To je základ. Keď nemáte zdravie, tak nemáte nič.